way. Let's travel. Aký čas ti ukazuje? Čas? Aj. Ako hodinky? Áno. 9.55. Neopíte. To nemáš nastavené. Si tam mal pridať plus 1 hodina. Ja som nie nastavol. Ja som vyšiel vonku a stokrát som to musel stlačiť, aby mi aspoň začalo ukazovať hodinky a rýchlosť. Musí načítať tie satelity. Má smerovku doprava. Ale to je piča, kde je nano tam?
prejdeš šusom, ja si idem. Nemáš kolesa poriadne.
dneska ani kofa. Ideme až do Lučivnej? Môžeme. Bo tam bude fúkať, no, tak som myslel.